Takže nazdar ľudkovia, moje meno je Flapo. Dokončil som Outlast 2 na tretej obťažnosti Nightmare. A poviem vám svoje pocity z toho. Takže grafická stránka. Na to, že mám iba posratu 950 ku GTX, no posratu. Niekto by bol aj pre ňu rád, ako ja som spokojný, môj dobrý notebookík. Grafika fakt krásna. Však nová hra, čo čakáte. Fakt, vývojári sa posnažili. Dobre, takže teraz čo som chcel, na tú obťažnosť. Dosť ľudí som počul, že normál a nightmare, že tam je rozdiel iba v baterkách a v tých enemákoch, jak vás buchnú. Lenže je tam podľa mňa aj v tom, ako vás tí enemáci počujú a vidia, pretože v tom úseku napríklad, jak ste stretli tú ježibabu, ten musím povedať, že som dokurvil extrémne po piči, pretože ja slepý kokot som nenašiel ani tú posratú onu jamu vykopanú. Ale no, nech nejdem od veci. Takže pozeral som napríklad Agraulus. Ten hrá to asi na normále, pretože baterka na každom rohu. Chytil baterku, jak ho mal pekne na nadvíženie, natočil si ježibábu, onu, Magdu, tú kuru s tým krompačom a ona zrazu zmizla. Pozeral som koho to druhého, PewDiePie. Tam, jak pri tej Magde bola tá natiahnutá koža, tak vlastne on sa, len jak ho počul, že začala kričať, len sa za tým skrčil, nevidím, alebo čo si to trepal. Jeb, bola v piči. Ja prvýkrát, samozrejme, nie, prvých dva alebo trikrát ma tým krompačom napriamo jebla. Druhýkrát som sa snažil obísť. Ani kokot. Tretíkrát čakal som peknú chvíľu, no tretíkrát, proste neviem koľkýkrát, entikrát, čakal som peknú chvíľu, pekne kurva dlho. Ani som pri nej nebol. A začal ten rev, takže automaticky nech mi niekto nehovorí, že normál a ostatné obťažnosti sú len rozdiel baterka a hentom, je tam. Po druhé, je tam challenge jak kokot, normál je úplne šmejt, pretože neskôr sú tam bane alebo úzke priestory. A keď sa chcete vyhnúť tomu enemakovi, aby vás nejebol, takže to je doslova nemožné. Tam som nervačil jak kokot, buď musíte zdrhnúť a schovať sa, alebo tak. Čo som to chcel ďalej? No a hento je ohľadom obťažnosti. Teraz príbeh, proste ide si žurnalisti, zavraždili nejakú ženu. Prídu tam, to svetlo jebne, ako to som nezistil doteraz, čo to bolo, či to tam mal ten Papa Knot, ten satanista tlustej, ten prist. Ale no, tak ide ti tam, proste v dedinke, tam má Papa Knot, ten postaval domčeky, má tam svoje ovečky, ktoré asi od decka vychoval, lebo na konci vlastne predtým, no, nebudem spoilerovať, na konci proste keď sa s vami stretol, tak hovoril, že už nemám žiadne svoje deti, všetky pokapali. Dobre, takže vlastne to bolo on. Lynn uniesli, to je tá vaša žena, ktorej, pre ktorú točíte reportáže. A keď ste ju našli, naháňali vás tí pápovi ľudia a zrazu sa objavil nejaký druhý typkovia, boli to nejakí lesní mužici, nejaké masky z konáriky im trčali, mne prijebali, ženu uniesli. Tých vlastne, s tými som bojoval až na konci, ono je to tak dosť prešpikované, kurva dobre je to, ako musím povedať, sa mi to mrde moc ľúbilo. A ešte je to striedanie, tí flashbacky spadky do tej štvrtej triedy, lebo vlastne vy ste v noci zostali v tej katolíckej škole a vlastne neskôr zistíte, vlastne neskôr, na konci zistíte, že tá obľudka, ktorá vlastne naháňa, no nebudem spoilerovať, kúknite si to, uvidíte, ale no proste tá obľudka, ktorá vás v tej škole naháňa, je proste pojebaný farárko, ktorý mal zálusk na mladé masko. Peťak skurvený. Dobre, a v tej škole začínalo to kľudne. Len Lynn, nájdi ma a tak. Potom zrazu ona obesená. Potom, aby som, ešte čo som chcel, no ešte dopoviem toto. Ona zrazu obesená. Potom bol úsek jeb do školy. Na nightmare obťažnosti, to som chcel akurát povedať, je tam ešte kurva rozdiel s tými baterkami.
pretože za celú hru, ak tam bolo nejakých 20-25 bateriek, nepoviem, tak aj to som veľa povedal, pretože väčšinu úsekov, skúste úplne tmavý úsek, keď vám vieme baterku na tej kamere, tak musíte doslova až takto, aby som vedel, čo je predo mnou, tak som si C-čkom sa začal plaziť po zemi a až vtedy bolo, keď je baterka vyjebaná na najdvíženie, vidieť tú zem. Takže nech mi niekto nehovorí, že je rozdiel medzi normálnym a nightmarom. A hlavne na konci. Pretože tam v tých baniach to je všetko tmavé, ani koľko nevidíte. A skúste hrať, keď som tam mal jednu baterku, dve. Doslova celú hru, keď som prechádzal, som sa modlil, aby som našiel baterku. Tam nič iné mi nešlo, len nájsť baterku. Aby ste vedeli, trvalo mi to asi tak 16 hodín hrania čistého času. Aj so všetkými smrtiami. Mám to všetko nahraté. Malé pauzičky, 5 minútové, asi na dvoch videách, ale ináč všetko poctivo natočené, uploadujem. Ale nervy ako kokot, čo som sa pri tom nanervačil. Ešte a k tomu dejú. Samozrejme, predtým, než som išiel Linnice do tej bane, prechádzam si tam cez les a tam malomocní, ktorí si myslia, že ich one, kvôli hriechu, ich Boh potrestal chorobou, tak pekne stretnú mňa, mali tam taký malý zmrt, ktorý bol na chrbte takého bula doslova, ja som ho nazval, že alchemista, alebo úplný alchemista hento. Úplne mi tak pripadal. A ten malý smrt, to neviem prečo som ho nazval tým jeho. Neviem z jakej hry to už bolo. Ale nejaký let's play som pozeral, tam bol Timmy sa mi zdá. Tak ma to len tak trklo. A ešte, aby som nezabudol, ešte popri tom sa tam objaví nejaká piča s krumpačom, ktorá keď vás stretne, tak vás naháňa, nedávam pokoja. Dokonca aj vo vysokej tráve vás nájde, síce jej to chvíľku trvá. A na to, že nemá svetlo, asi má nejaké one. Noctovizory, či Night Vision, skurvená piča proste. No ale hento, no zaziem od témy, to som celý ja. Stretnem toho kokotka, toho alchemistu s tým krpatým Timmym. A on si povie, aha, ty si náš, ty si one, tvoja žena, neviem čo, že ťaká nejaké diecko, ty si náš mesiaš, ty nás vykúpiš z tohto hriechu, tak čo iné? Jeb si o mnou na kryš. Z kryšu zleziem, ako tak sa mi podarí zdrhnúť, s nervami a kokot. On ma chytí, jeb so mnou do truhly a pod zem. No není to popiči hra? Ty kokos, ako od tejto hry lákačky, dej, zdrhanie, fast event momenty, proste niečo luxusného. Kto to nehral, zahrajte si to. Odporúčam, poďme. Ja som to hral denné svetlo pri zastretých roletách, alebo keď už bola tma vonku, tak som musel zasvietiť, ale ináč atmosféra je kokot. To je proste niečo brutálne. Plavete si na takom onom člne. No proste máte 4 drevené trámy, ty spojené, jednu posratú paličku a tým si plavete a zrazu vyplávajú mŕtve ryby. Lebo viete, predtým on povedal niečo, že niečo je z toho jazera, že nechcem ísť do ňoho. Zrazu sa zjebete do jazera. Také pojebané úseky, rýchlo plavem k tomu, ešte aj dokonca aj splavovanie jazera tam bude. Proste táto hra má všetko, mne sa to kurva moc ľúbi. Na to, že ešte to, že tam neboli zbranie, že človek väčšinou treba zdrhať a rozmýšľať, kade to zoberieš, tak ako odporúčam. Ja by som tejto hre dal aj 9 z 10. Sice hodnotenie nikdy nebola moja silná stránka, možno som zatrpal kokotinu, ale 90% by som jej dal. Minimálne tých 85. Nie, 9. 9 z 10 tejto hre. Úplne ľúbila sa mi maximálne. Jediné, čo sa mi neľúbilo, tie nervy, lebo som to lámil jak kokot. Dobre, dík ľudkovia za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšej hre. See ya.